Hlavná myšlienka bola priniesť nástroj, ktorý pomôže zlepšiť IT bezpečnosť aj pre segment stredných firiem. Doteraz vlastne firmy na Slovensku alebo v Čechách nemali moc možností za priateľnú cenu, akým spôsobom si overiť bezpečnosť svojich webov, aplikácií alebo proste iných online systémov. Mohli si samozrejme zaplatiť nejaký drahý penetračný test, ktorý ale teda niečo stojí a jeho výsledky sú síce relevantné a veľmi pomôžu zlepšiť bezpečnosť, ale týkajú sa dátumu, ku ktorému ten test bol robený. Neexistuje to nejaký spôsob, doteraz tu neexistoval nejaký spôsob priebežného testovania bezpečnosti za dobrú cenu. Takže preto aj vzniklo Hacktrophy, aby firmy dostali priestor, možnosť si jednoducho nechať overovať bezpečnosť svojich online systémov priebežne, za dobrú cenu, spolupráci s dobrými etickými hackermi a opravovať si proste rôzne bezpečnostné diery, ktoré sa u nich nájdu a proste nejakým spôsobom zlepšiť tú svoju bezpečnosť. Oplatí sa to tým firmám investovať do toho, že ponúknú vlastne nejakú sumu za odhalenie nejakej chyby a očakávajú, že sa tak stane? No verím, že u tých uvedomelých áno. Je to štandard u bank a u väčších firiem. A nie je dôvod, aby sa to nestalo štandardom aj pre stredné firmy. Jednak sprísňuje výrazne podmienky nová európska legislatíva, ktorá bude platiť od mája 2018, ktorá zásadne zvýšuje zodpovednosť firiem za zabezpečenie ochrany osobných údajov, za testovanie svojich webov a podobne. A jednak tu máme reálne čísla z nášho prieskumu, ktoré minuloročného na vzorke 75 firiem z online sektora, ktoré hovoria, že 16% z nich bolo hacknutých. A keď si k tomu dáme druhý údaj, že 48% firiem nerobí nič pre svoju bezpečnosť, lebo z rôznych dôvodov, tak je tam niekde problém. To znamená, ten proces hackovania, nejaké kradnutie dát, škodenia zo strany zlých hackerov sa deje, ututláva, a nie samozrejme medializovaný, ale deje sa a vznikajú miliardové škody v celonárodnom nejakom rozsahu a je najvyšší čas tým začať niečo robiť. Vysvetlím to v skratke, je to tzv. Bug bounty program. To znamená, že zaregistruje sa k nám nejaký klient, ktorého zaujíma IT bezpečnosť jeho samotného webu alebo nejakej aplikácie, ktorú má. A podpíše s nami zmluvu, alebo vyklíká si, koľko je ochotný platiť za zverejnenie typických nejakých špecifických zraniteľností, ktoré on pokladá za dôležité alebo kritické. My mu s tým samozrejme vieme pomôcť. A v okamihu, keď niekto z toho tímu našich etických hackerov identifikuje nejakú zraniteľnosť, tak podľa zmluvy ten zákazník sa zaväzuje tú odmenu vyplatiť. Pričom ten model vyplácania je veľmi transparentný, to znamená 80% samotnej tej sumy ide tomu etickému hackerovi a 20% proviziu má naša spoločnosť. Oplatí sa to firme? To neviem, to uvidíme. Štartujeme kompletne nový biznis v strednej Európe, takže nemáme prehľad, aký bude o to záujem, ale išli sme do toho práve s presvedčením, že veríme, že o to bude záujem a ľudí to bude záujem. Dokonca takže konkrétne v tomto biznis modeli nemáme v tomto regióne žiadnu konkurenciu, ale napríklad v Spojených štátoch tento biznis robí niekoľko spoločností a majú veľkých klientov a funguje to tam. Takže skúšame niečo nové v našich lokálnych pomeroch, uvidíme, či to bude fungovať. Dá sa povedať teda, že vaši zamestnanci sú hackeri, ktorí využívajú svoje vlastnosti s tým, že využívajú ich eticky. Dá sa to takto povedať? Áno, určite. Naši etickí hackeri sa tiež nazývajú penetrační testeri. To sú vlastne nejakí bezpečnostní experti, ktorí sa snažia identifikovať rôzne zraniteľnosti v aplikáciách, webových, v mobilných aplikáciách, v sieťach. A keď tie zraniteľnosti identifikujú, tak jednoducho vytvoríme nejaký report, alebo nejakú výslednú správu, kde všetky tie zraniteľnosti popíšeme, aké sú kritické, popíšeme riešenie tých zraniteľností a samotnú správu vlastne predáme klientovi. Keď ja ako firma sa rozhodnem, že áno, toto je dobrý princíp, čo za to zaplatím? Stačí sa na webe Hacktrophy zaregistrovať ako zákazník a vyklikať si, či chcete základný alebo premium program. Základný program je úplne zadarmo, to znamená, že mesačne nemusíte nič platiť. V tomto prípade ako zákazník priamo komunikujete so samotnými etickými hackermi, nie je tam žiadny prostredník. To znamená, že
keďže v niektorých hackeri tam budú hovoriť anglicky, komunikačný jazyk bude angličtina, s tým to treba počítať. Súčasne definujete, koľko ste ochotní zaplatiť za každú identifikovanú zraniteľnosť. Druhý program je tzv. Premium program, ktorý stojí 200 eur mesačne a je to program, kde nám naši interní moderátori pomôžu s prípadnými komplikáciami. To znamená, pomôžu vám nastaviť samotné odmeny, pomôžu vám identifikovať, či tie zraniteľnosti sú falošné, napríklad, že sú tzv. False positive, či ide skutočne práve zraniteľnosti. Pomôžu vám komunikovať lepšie s tým samotným etickým hackerom a tak ďalej. Je tam de facto nejaká pridaná hodnota v tej službe tých moderátorov. Takže môžete sa rozhodnúť ako zákazník medzi Basic a Premium programom a potom si len špecifikovať, koľko ste ochotní platiť za zraniteľnosti. Zaujímavé je to práve preto, že môžete byť skutočne malý e-shop a môžete si kľudne povedať, že budete venovať tomu len 50 eur mesačne, vôbec nevadí. Pokým sa nájde nejaký etický hacker, ktorému to za tú sumu stojí, čo s časom, keď budeme mať, ja neviem, pakistánsky alebo indický hackerov, nebude to byť motivujúca suma, tak vám ten človek dokáže reálne pomôcť. Prečo si sa rozhodol investovať do tohto projektu? Pretože si naozaj myslím, že podobné projekty majú veľký význam. Množstvo útokov na internet a počítače dosiahlo takú enormnú mieru, že naozaj potrebujeme nejak zmobilizovať všetky sily na obranu. Ty si to povedal počas tlačovej konferencie, že to slovo hacker sa tak ako dostalo taký negatívny nádych. Čo to je z tvojho pohľadu hacker? No, musel by som asi dlhšie rozmýšľať, ale pôvodne to znamenalo v podstate šikovného človeka, ktorý sa vyzná v systéme a vie rýchlo nájsť nejaké riešenia a podstatu problému.